počúvajte do dnešného videa. Dneska tu ideme hrať Fortnite. Ideme skôršie trénovať na turnaje, čo sa budú diať Performance Cup a Solo Cash Cup. A prvé máme tu strašne cieľ, ktorý chcem urobiť, akože trénovať napríklad také. A chcem podotknúť, ja som taký dobrý a musíme dať všade gold, to potrebujeme iba v Ranked Zero buildov a proste v reloadoch, v Rankedoch Zero. Lebo v Ranked reloadoch mám šampióna a klasický Battle Royale mám platinu zatiaľ, takže tak. No, takže začal by som prvé z Ranked reload Zero build. Takže tak, a máme za jeden deň, máme Performance Cup, takže trošku potrebujeme a potom ja akože budem baviť ešte tento tu, Cup Solo Ranked, ale ten sa nepočíta, lebo tam za nič perc nezarábame ani nič také. Takže ja sa chcem uložnúť na tieto dve cupy, ako je Solo Cash Cup a Solo Performance Cup. No chcem cash. No, máme na to 6 dní, takže máme na to dosť veľa času. A môžeme rovno s tým začať. Ako si bereme Blackman, Catwoman, pardon, a XOčko od Weekenda. Takže mám s čím baviť. Pekný loadout. A počkáme, keď nám to spustí hru. Budeme padať do Pleasantu, lebo tam sa mi darí a je to tam dobre. Takže tak. Ideme sa na tento dopček, lebo tu je strašne veľa lootu a padajú sem tipsy. Tak no. Môžem to trafiť, som marný. Mierení. Spravním sa. No, presne, toto som. Musíme zlepšiť, budeme zatekovať, že čo chceme zlepšiť na mne. Vidím to tak, že na aim. No. A tak, takže to budeme chcieť trénovať. Trikly. Tu sú sami boti zatiaľ, takže to je v pohode, ale chcem nájsť toho jednoho typka. To je dobré, lebo sa tu schová a je jak bot. Presne jak som to očakával. Že v tú capku sa nemusíme ani snažiť, lebo no. Teďko, to je v pohode, to by nám malo dať taký sled 3 hneď do začiatku. Lebo už máme, čo máme?
Silver 2, takže toto bude rýchlo speedrun. Takže to je v pohode. Epický spas. To som asi ani nedostal. Počkaj, mala som mytický či epický? Epický, neviem. No. Ale pri natáčaní sa asi bude sekať. Taký pocit. Nie. Takže 6 kg máme, to je veľmi dobré. A musíme dať túto hru aspoň 10 takých pohodových kg. To sa nedá povedať. Tak si myslím, že... Bum! Akože... Či ako... Kam letí? Kam chce akože letieť, mi vysvetlíte. Akože kam chceš drhať? Ja si ťa nájdem. Kámo, nezdrhaj, ja ťa chcem zabiť už. Môžete myslieť, koľko ma šokuje ten chlapec. A kam zmizol? Aha, to asi on letel. Dead. Kde sa jedna? To sú boti. To vidno je. A idem na nich. Niečo mi čo vyžare kill. No, nevyžal. To by mohol ľahko zabiť, ale nedokázal to, takže tak. Lebo som tedy mu veľmi veľa ubral a chlapec nevedel, čo má robiť. Vieme jednu z mojich slabín. A je... Skadil. Ne. Pinko ho to? Ne. Rýchlo nabíjaj sa. Nechcem ísť na blízko, lebo toto nie sú buildy samozrejme. Takže sa trošku bojím. Ja mám povedať pravdu. Takže tak. A docela sa bojím, keď nemám pri sebe čo také. 130, dobre. Chlapca si mamka zavolala. Takže... Mne to nevadí. Pre mňa je to lepšie, ale... Neviem, je trošku ľúto takých hráčov, že ktorí príde, zavolá ich mamka alebo takto taký a nemôžu hrať. Už kvôli tomu. Lebo práve, že mamka alebo takých zavolá na obed. Kde? Kamo.
Tam to seklo trošku. Fúha, nevadí. No. Musíme rýchlo dežaví. To je to ten, čo ma zabil. Ideme ma pomstiť. Asi aj tak by som to chcel. Tu počkáme. Či príde sem. Asi my si pustíme a musí ísť po neho. Mám rád, keď kempím, ale v zero buildoch mám trošku rešpekt hráčom, hociakým. Takže kdo by chcel stanko sobej každého, .com. Poslední teda sme. Neviem, či by som to chcela diskovať, ale to čo už. Do zóny. Hello, motherfucker. Aha. Že no, uvidíme, čo nám to dá. No, 11 limit, tretie miesto. To by mohlo byť čo také. Iba 106%. Som myslel, že to viac nám dá. No, takže ideme. Ano. Máme gold 1, to je dobré, ale už zero buildy. Klasické, to je trošku ťažšie, by som povedal, ale neviem, nemám posúdiť. Ale tak to poviem. Nechcem, jak budem to robiť. Kámo. Musí sa to až tak sekať? Niektorí by ma asi vedeli chápať, ale FPS-kách, lebo ja som zvyknutý absolútne na takých malých FPS-kách baviť. Bol som ešte aj na horším, na 2 FPS-kách, ale odkedy mám počítač, to je furt väčšia a väčšia a neviem, či to by malo byť iba väčšia a väčšia a nemenšia. Neviem, či si chcem tak trúfnúť. To sa ukázalo teraz na mojim tým, jak sa volá, aimu. Že jak som strieľal. Že proste to sa nedalo.
Akože zabol som ho, ale nedá sa to absolútne to... Nechápem, jak niekto na takém pingu